Prajem vám pekný večer. Vítajte dnes na technicko-informačnom webinári spoločnosti SkyWorld Community. Trošku z takých improvizovaných priestorov, nakoľko sa blížia sviatky veľkonočné. Z tejto príležitosti by som vám chcel popriať hlavne pokojné prežitie veľkonočných sviatkov. Buďte so svojimi rodinami, rozprávajte sa veľa. Ak sa dá, tak vo svojom okruhu navštívte sa. Ja tu už dneska tiež mám návštevu, mám tu dcéru s našou vnúčkou, takže kvôli tomu aj trošičku takýto improvizovaný priestor, nakoľko moja kancelária dneska sa stala spálňou. Takže takto začíname tráviť spoločne aj my tieto jarné sviatky. Dneska bolo veľmi pekné počasie, zajtra má byť síce chladnejšie, ale nič to nebráni v tom, aby sme boli počas týchto sviatkov spolu. Takže úvodom ešte raz vás vítam všetkých našich partnerov, klientov, spolupracovníkov zo Slovenska, z Českej republiky, z Moravy. Dneska bol taký trošku perný deň, poviem to, lebo je to taký, ako som už spomínal, technicko-informačný webinár. Ohľadne dneska nabehlo prvýkrát vyplácanie bonusov podľa nového systému, tak nejaké zadrhely sú tam ešte. Celé pobede sme sa venovali tejto téme, takže nie je potrebné sa nejak znepokojovať, určite priebehu zajtraška dotiahneme tie veci, aby to bolo k spokojnosti top expertov a aj expertov. Úvodom dve správy by som chcel objasniť. Prvá správa je spoločnosť Unibo. Viete, že objavila sa na internete alebo v elektronických médiách video o Unimobile a cez tú spoločnosť. Ja som si pozrel stránku tej spoločnosti, kde táto spoločnosť realizuje viacero takých nápadov, poskytujú také konzultačné, dizajnerské, výrobné služby spojené s vývojom jedinečných výrobkov a ich prípravu na výrobný proces v automobilovom priemysle. Ja by som sa nejak tejto téme osobitne ako investor projektu Skyway nevenoval, minimálne z dvoch dôvodov. Za prvé, ako zodpovedný človek a člen vedenia spoločnosti SkyWorld Community a ja som povinný čerpať z oficiálnych zdrojov a pokiaľ táto informácia o nejakej kooperácii nevyšla v oficiálnych zdrojoch, nemám ani ja právo proste o tejto informácii hovoriť. Čiže chcel by som vás uspokojiť všetkých. Áno, berte to ako nejaký fakt. Všetko poukazuje na to, že došlo tam nejakej kooperácii, ale pán Junický najlepšie vie, kedy s takouto informáciou výjsť na verejnosť. To je jedna vec, čiže počkajme si na oficiálne informácie, potom sa môžeme o tom vážnejšie baviť. Ja som nedostal o tomto projekte alebo tejto realizácii zatiaľ žiadne informácie, pokiaľ sme sa bavili vo vedení našej spoločnosti, tak zatiaľ nikto z vedenia nemá oficiálne informácie. Na druhá vec, čo by som chcel pripomenúť, že je to síce pekné, ale otázka je, či to bude mať vplyv na naše dividendy. Či je to kooperácia priama, či je to kooperácia cez ten tím, ktorý Unimobil zostrojil, neviem. Hovorím, počkáme si na informácie, potom sa budeme už konkrétnejšie o tomto baviť. Čiže ja by som to bral ako proste uverejnený fakt o tejto spoločnosti. Áno, ja som si prezeral všetky stránky,
je tam aj zmienka o tej doprave v Šarži, alebo proste lineové, výstavba lineových miest, alebo lineárnych miest, ale pripomínam ešte raz. Pokiaľ to není z oficiálnych, z našich oficiálnych zdrojov, tak ja sa k tomu tiež zatiaľ nemám čo vyjadrovať. Čiže toľko to na úvod tá prvá správa. Pre tých snáď, ktorí sú tu dnes prvýkrát, dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra roku 2015 investor do projektu SkyWay, od júna roku 2017 na pozícii top expert a člen vedenia SkyWorld Community. Správa, ktorá tiež sa, alebo informácia týkajúca sa tej bývalej kooperujúcej spoločnosti SWIG, lebo ja napríklad na mojom Facebooku každý deň vidím nejakú propagáciu práce pána Chovratova. Je to úplne v poriadku. Je pravda, áno, že platforma SWIG Andreja Chovratova kedy si významne prispela k rozvoju projektu SkyWay, ale cesty sa rozišli. Teraz on má svoje vlastné podnikanie, je to potrebné brať do úvahy a do pozornosti. Ja som tu vystavil aj časť dvoch dopisov, ktoré poslali jednak zaostrenie technológie ešte a Global Transport Investment, GTI. Obidvoch týchto dopisov sa jednoznačne hovorí, že pán Chovratov nemá žiadne právo propagovať svoje biznisy v nejakej konjunktúre s projektom SkyWay, nedostal žiadne nebola urobená žiadna dohoda medzi tými jednotlivými spoločnosťami, či už teraz Unity String Technologies alebo Global Transport Investment, čiže nemá právo v žiadnom prípade sa odvolávať, že momentálne má niečo dočinenia s projektom SkyWay. Bolo to potrebné zdôrazniť z toho dôvodu, ako som už hovoril, že veľakrát tie inzercie a tá propagácia tej jeho činnosti je v súvislosti, že proste robia biznis pre SkyWay. Nerobia biznis. Ešte raz opakujem, pán Chovratov má svoje vlastné podnikanie, ktoré momentálne nemá naozaj nič spoločné s niektorou spoločnosťou z holdingu, či už Global Transport Investment, alebo Unity String Technologies. Samozrejme, mám v dispozícii celé znenie obidvoch dopisov z týchto spoločností. Je to v ruštine, ale pokiaľ niekto z vás by mal záujem, tak nie je problém tieto dopisy poskytnúť a tam naozaj je vidno a je písaná jasná odpoveď od pána Junického, lebo on podpísal za zaostrenie technológie od pani Nadežky Kosarovej, ktorá podpísala ako generálna riaditeľka Global Transport Investment. Takže naozaj je potrebné si dávať pozor, upozorňovať. Samozrejme, že tie podiely, ktoré boli získané voľakedy cez spoločnosť SWIG, oni sa tým jednotlivým klientom alebo partnerom tejto spoločnosti automaticky zaregistrovali v registri, takže tam nie je potrebné robiť žiadne kroky. Ja by som odpovedal na
niektoré vaše otázky a to som čerpal aj z webinára pána doktora Vladimíra Maslova. Myslím si, že minulý webinár, na minulom webinári odpovedal na viacero kľúčových otázok, tak niektoré by som z tých otázok prešiel. A ak ostane čas, ja ešte pripravujem jednu zaujímavú prezentáciu, ktorá sa týka tejto veci, že čo to je ten hodnotný konečný produkt spoločnosti Sky World Community. Ak zostane čas, tak nejakú časť z tejto prezentácie preberieme, ale dobre by bolo porozmýšľať každému z vás, čo to je vlastne ten naozaj ten náš cenný alebo ten náš hodnotný konečný produkt, ktorý, za ktorý nám naši zákazníci, naši klienti sú ochotní platiť. To je taká dobrá otázka, nakoľko sa robil jednak v spoločnosti prieskum a robil sa prieskum medzi občanmi aj po Baltských republikách, aj v Rusku, a kde sa ich pýtali tí anketári, že do akého produktu by investovali z hľadiska investičného produktu, a tie odpovede na otázky boli veľmi zaujímavé a ja potom niektoré z týchto slajdov preberiem a som povedal, že ak bude dnes na to čas, ak nie, tak určite tieto slajdy preberieme na konferencii, ktorá sa pripravuje. Mala by byť koncom budúceho týždňa, ešte si to upresníme. Závisí to od toho aj, kto z vedenia bude mať možnosť sa pripojiť, lebo chcel by som, aby aspoň dvaja členovia z vedenia sa pripojili na našu konferenciu. Pravdepodobne by to malo byť piatok až o týždeň. Určite začiatkom budúceho týždňa dáme von informáciu s presným dátumom, lebo si myslím, že je čas urobiť takúto tvoj trojhodinovú konferenciu, kde by sme prebrali všetky tie náležitosti, ktoré momentálne v spoločnosti prebiehajú, alebo ktoré sú tesne pred dokončením, a porozprávať sa samozrejme aj o takýchto veciach, ako je napríklad ten hodnotný konečný produkt spoločnosti Sky World Community. Má to samozrejme veľký vplyv na tie odozvy, na to, ako sa ponúkajú možnosti spolupráce, a z druhého dôvodu je to dôležité z toho hľadiska, aby sme jednotne proste interpretovali tieto veci a aby sme tým pádom aj zabezpečili zvýšenie obchodu. Aby som teraz prešiel tým otvoreným otázkám, niektoré sú z toho webinára od pána Vladimíra Maslova, niektoré som doplnil. Tak tá prvá otázka bola, či má zmysel rozvíjať svoju štruktúru v Skyward Community, dojde k ďalšej interakcii s vytvorenými štruktúrami, budú nové pokyny od Skyway alebo nezávislé samostatné iniciatívy, aby sa udržala štruktúra a chci. My o tom už dlhodobo hovoríme, že áno, ten náš core business, ako ten kľúčový business, okolo ktorého sa počia investície, to je investovanie do projektu Skyway, ktoré je ohraničené 15 etapami. Vieme dobre, že momentálne prebieha 14. etapa. Ja potom objasním aj, od čo závisí prechod zo 14. na 15. etapu. Ale jednoznačne tá platforma, viete, že
Skyward Community je nástupnou spoločnosťou Skyway Capital, ale tá investičná platforma to je SVI. S-V-I. To znamená, že táto platforma nebola vytvorená na to, aby sa v určitom okamihu zanechalo všetko, čo sa zrealizovalo a zatvoríme ju a povieme však, hľadajte si iný biznis, toto sme ukončili 15 etapu, už nie je o čom, je potrebné rozpustiť štruktúry a tak ďalej. Absolútne vôbec nie. Základná koncepcia rozvoja projektu Skyway alebo rozvoja projektu Skyward Community sme v posledných dobách naznačili alebo naznačovali sme, že sa chystajú ďalšie produkty a sú a tie produkty budú samozrejme aj digitálneho charakteru, čiže z tohto digitálneho sveta budeme zapájať obchodníkov, kamenné predajne, internetové predajne a tak ďalej. Čiže nebudeme sa spoliehať len na jeden produkt alebo na jeden projekt. Že tých produktov spoločnosť Skyward Community postupne bude implementovať viac produktov. Preto je potrebné si vyjasniť projekt, produkt a tak ďalej, predmet podnikania. Čiže na tomto sa pracuje. V rámci pokračovania ja som hovoril viackrát a stále to pripomínam, že samozrejme aj po uzatvorení 15. etapy, tam ešte predtým, ako sa 15. etapa uzatvorí, začnú sa diať veci okolo security tokenov, ktorým potom tiež budem dneska trošku hovoriť, že takými zádrhelmi, nechcem povedať, že problém máme, lebo každý problém sa dá vyriešiť, ale také trošičku obmedzenia, za akými sa stretli jednak vývojári a jednak spoločnosť, ktorá pripravuje pre nás túto platformu. Čiže aj z tej schémy, ktorá vám je určite známa, že máme spoločnosť Global Transport Investment, ktorá emitovala viac ako 400 miliard podielov, ktoré sú rozdelené na A a B. Nebudem tu už opakovať, lebo myslím si, že o tom už máte prehľad a časť týchto podielov B, to sú tie extraordinary podiely, tie, za ktoré sa budú dostávať dividendy, boli prevedené do troch spoločností Eurasia Adler Skyway System Holding. A cez tieto spoločnosti budeme my ako investori dostávať dividendy. Ešte je tam jedna spoločnosť, Royal Capital Group Fond, ktorá je rovnocenná s týmito tromi Eurasia Adler Skyway System Holdingami. No a jasné je aj z business plánu, že 20% z ročného zisku spoločnosti cez tieto spoločnosti Eurasia Adler Skyway System Holding a cez Royal Capital Group, tie peniaze budú vyplatené vo forme dividend nám, investorom. Na tých 80% zo zisku sa bude vracať späť do projektov, jednak na rozvitie technológie. To znamená o tom, čo hovoril pán Junický, že ak si pamätáte na tie videá, ktoré natáčal počas izolácie v Marinej Gorke, tam jasne hovoril, že momentálne spoločnosť Unickej Stream Technologies má 10 až 15 rokov náskok pred konkurenciou. Hovorím to veľmi, veľmi vážne a zabezpečiť tento náskok a udržať, že momentálne je taký náskup, to je v poriadku, lebo ide sa na trh s novou technológiou. Ale udržať ten náskup, to už bude o mnoho ťažšia vec, čiže značná časť toho zisku, toho príjmu spoločnosti pôjde naspäť do
adresných projektov, ale zase opäť z tých adresných projektov zase budú plynúť do spoločnosti zisky a opäť ten kolotoč sa bude točiť. Čiže tam uvidíme, aká závislosť bude medzi investíciami do rozvoja technológie, koľko bude potrebné tam dávať, nakoľko pôjde na rozvoj adresných projektov, lebo to jedno s druhým samozrejme súvisí. A samozrejme, ďalší príjem pre Global Transport Investment bude z tých digitálnych platformiem, keď sa urobí STO. A opäť, a to je odpoveď a je pre našich partnerov, klientov, kolegov, ktorí sa pýtajú, či bude opäť spätný odkup podielov spoločnosti ešte predtým, ako sa vyjde na IPO. Áno, proste keď sa podarí dotiahnuť do konca a zrealizovať tú ponuku security tokenov a bude z toho slušný príjem a tým pádom aj zisk pre spoločnosť, tak samozrejme, že ten nákup sa zrealizuje. To som hovoril aj minule a to zdôraznil na stretnutí začiatkom tohto mesiaca, pred dvoma týždňami aj pán Junický. Veď v súvislosti s tým, čo som teraz hovoril, sa pred nami, pred akcionármi Euroasia Rail Skyway System Holding otvorila jedinečná príležitosť na spolufinancovanie tých projektov, rozvojových projektov, o ktorých som hovoril. A to bude opäť základňa pre tvorbu zisku. Čiže a samozrejme, že sa to bude robiť cez štruktúru. Teraz nevieme ešte presne, ako bude partnerský program na pospustení security tokenov, ale to je otázka dohovoru. A je kvôli tomuto, čo som teraz povedal, chceme, aby spoločnosť Skyward Community bola rozhodujúcim hráčom. Jednak v tomto projekte, ktorý momentálne podporujeme, a keď si otvoríte stránku pána Junického alebo RSV, tak tam vidíte, že je napísané, že naša spoločnosť je najväčším investorom do spoločnosti Global Transport Investment. Čiže z tohto dôvodu naozaj má zmysel rozvíjať štruktúry Skyward Community. A budeme sa vo všeobecnosti proste opierať o tieto ponuky, ktoré určite vedenie v krátkom čase predloží. A ako sme sa dohodli na meetingu vedenia, že budeme od týchto návrhov diskutovať. A pôjde to tak, ako sme si už v poslednej dobe zvykli, že bude diskusia s top expertmi, so sky expertmi a potom sa bude taká celospoločenská diskusia, by som povedal, aby každý naozaj tomu rozumel, čo ide spoločnosť navrhnúť a do akých nových produktov pôjdeme. Čiže ešte raz dôrazňujem, aj z tohto dôvodu má význam naozaj budovať svoje štruktúry. Teraz by som sa trošku pobavil na otázke, od čoho závisí prechod zo 14. do 15. etapy. Dokončenie projektu a vstup na IPO, vstup na burzu. Ja som o tom tiež už hovoril aj na minulých webinároch, ale stále sa tie otázky objavujú. Ja som hovoril, že keď si prečítate business plan spoločnosti, kde je naozaj veľa vecí popísaných,
Vieme, že ten business plan bol robený v roku 2014, kde ja som to niekoľkokrát prečítal, kde veľa toho, čo sa urobilo, nie je spomenutý. Ale jedna vec tam je spomenutá, že 15. etapa sa končí ukončením certifikácie vysokorýchlostnej dopravy. Že, a teraz by som povedal, že kľúčové je tá vysokorýchlostná doprava. Viem, aká je história. Vieme, kde by sme už mohli byť vo výstavbe vysokorýchlostného dopravného systému, keby nám už pred dvoma rokmi vedenie alebo vláda Bieloruska alebo tie štátne inštitúcie boli pridelili pozemok za ekotechnoparkom. Ja tu už hovorím niekoľkokrát, ale je to fakt. Proste toto sú také veci, ktoré niekedy sa ťažko zdôvodňujú alebo vysvetľujú, ale faktom je, že tá výstavba vysokorýchlostného dopravného systému týmto bola zabrzdená. A preto sa hľadali náhradné riešenia. Čiže to náhradné riešenie sa našlo, že presťahovať výrobu, respektíve testovanie novej technológie do Spojených arabských emirátov, ale ešte v tom čase nikto nevedel, s akými následkami, s akým nárastom potrebných investičných nákladov. Dokonca sa vyjednali dva pozemky. Viete, že okolo 750 miliónov stál tento pozemok, ktorý je v Šarži. A ešte väčší pozemok bol pridelený v druhej lokalite, Abu Dhabi, myslím, áno, kde sa mala stavať vysokorýchlostná trasa, lenže na výstavbu tých podmienkach vysokorýchlostnej trasy, tam neviem, či môžeme rozprávať o pol miliarde dolárov. A preto sa aj paralelne samozrejme hľadali iné možnosti a viedli sa rokovania aj s protistranou v Bielorusku. Tie rokovania boli veľmi, veľmi ťažké, ale už keď videli, čo sa vlastne buduje v Spojených arabských emirátoch, tak trošičku začali obracať kabát. Momentálne tá prvá podmienka prechodu na 15. etapu je, že je potrebné splniť všetky tie naplánované veci, ktoré boli naplánované na 14. etapu a plus ešte tie veci nové, ktoré boli doplánované. Tak ako som hovoril, najdôležitejšie je príprava technológie vysokorýchlostnej dopravy na certifikáciu a získanie možnosti realizovať konkrétne adresné projekty vysokorýchlostnej dopravy. Bolo to podrobnejšie písané v doklade etapy rozvoja. Ako som hovoril, môžete to nájsť vo vašich kabinetoch, ale dobrá správa z tohto hľadiska je to, že nakoniec bol ten pozemok pridelený v blízkosti ekotechnoparku, ten, o ktorom sme už dávnejšie hovorili, že sa rokuje. Už podľa posledných správ ten pozemok bol pridelený. Momentálne sa riešia doklady a dá sa očakávať, že vo veľmi krátkej budúcnosti výstavba vysokorýchlostného dopravného systému by sa mohla začať. Veľmi dôležité je, že sa dosiahla táto dohoda s bieloruskou stranou a naozaj zmenili
názor. Neviem, či sa tam vymenili niektorí ľudia, ktorí mali trošku iný prístup, ale dôležité je, že tá výstavba sa ide robiť a urobí sa s o mnoho nižšími nákladmi, ako vychádzali tie náklady Spojených arabských emirátov. Ďalšia otázka, ktorá sa týkala, že ako napredujú veci vo Vietname, čím sa vyriešila situácia s dobrým menom spoločnosti, no, viete, to dobré meno spoločnosti nebolo spôsobené nejakými akciami alebo z našej strany, ale vznikli kvôli činnosti spoločnosti SWIG vo Vietname, my sme na to upozorňovali. Áno, proste situácia sa ukludnila, práce pokračujú, situácia sa napráva, boli od tej doby viaceré webináre, ja robím zvlášť s vietnamskými top expertami tiež každý mesiac webinár, okrem toho robíme každé dva týždne spoločne s Vladimírom webináre pre vietnamských investorov. Máme tam dohodnutých partnerov. Ak všetko pôjde podľa normálu, dokonca dnes sme už dostali aj, respektíve prevčerom sme dostali aj vyrozumenie z vládnej inštitúcie Vietnamu, že povolujú nám cestu. Teraz ide o to, aby sme vedeli vybaviť si víza a ak proste všetko pôjde podľa plánu, tak koncom apríla niekedy okolo 23. 24. by sme s pánom Maslovom mohli vyletieť do toho Vietnamu. Je to veľmi dôležité tam prísť už po roku, nakoľko naozaj som sa naposledy vrátil, alebo sme sa vrátili niekedy 15. marca minulý rok, čiže už je to rok aj dva týždne, kde sme samozrejme tie kontakty udržiavali, my sme mali každý mesiac pravidelne meetingy s našimi partnermi a sú tam rozpracované naozaj veľmi seriózne projekty. Ideme teraz dokončiť založenie aj spoločnej firmy. Vo Vietname jedná sa tam aj o projekty ohľadne liniových miest, čiže naozaj je tam o čom. Je to veľmi dôležitá súčasť nášho biznisu pre Južnú Áziu, nakoľko som už viackrát spomínal, že Vietnam má ľudské zdroje, sú tam naozaj spoločnosti, ktoré robia práce s vysokým štandardom. Vietnam má materiály a chvála Bohu sme našli spoločnosť, ktorá je ochotná ísť aj do vybudovania takej, som povedal, sanitárnej časti pre túto technológiu, nielen niekde postaviť nejaké 3 kilometre, ale proste sa aj o tú technológiu starať, po prípade údržba a tak ďalej. Čiže postupnými krokmi budeme, teraz sa snažíme sa dostať do odborných kruhov. Založila sa jedna spoločnosť, ktorá bude šíriť proste dobré meno spoločnosť Unique String Technologies, dobré meno technológie projektu Skyway. Ak všetko pôjde podľa plánu, koncom apríla sa má vydať prvý časopis tejto spoločnosti. Takže áno, ako som hovoril, dostali sme povolenie požiadať o vízu. A koncom apríla pravdepodobne nás čaká pracovná cesta nielen do Hanoja, ale aj do Ho Chi Minhovho mesta, lebo tá spoločnosť, ktorá je zodpovedná za výstavbu
jedna lineárneho mesta, ale a je taký Happy Land. Sa tam má stavať a má sa využiť naša technológia, alebo technológia Unity Stream Technologies, tam si idú v hodinovom meste, takže zrejme sa budeme buď to špatne presúvať. Problém je samozrejme ten z Vietnamu, že po prílete tam musíte byť 2 týždne v karanténe. Nikde nemôžete ísť, hotela z izby, dokonca stravu vám, ak sme sa to zvedeli, prinášajú na izbu, čiže 2 týždne byť zavretí v jednej nejakej 4 metre miestnosti, nič príjemné, no ale čo už. Tá otázka ohľadne výkupu, myslím si, že na tú som odpovedal. Pán Junický, ako som hovoril, by bol veľmi rád, keby sa toto ešte mohol uskutočniť, bude všetko závisieť od financií. To, čo sme povedali, a ja som hovoril na tohto ročných webinároch, alebo aj v Lani, všetko platí. Takže o prognózach na najbližších 50 rokov, či je dopyt od našu technológiu, ako bude vyzerať masová výroba po celom svete a tak ďalej. Tam by som vedel, áno, aj keď si otvoríte jednu z našich hlavných stránok, aj keď si otvoríte hlavnú stránku pána Junického, tam je napísané, že dopravná technológia s potenciálom obsadenia 50% dopravného trhu vo svete, čiže a v tom business pláne je to ohodnotenie. Samozrejme, že to nebude za jeden rok, neurobí sa to odzadu, ale potenciál tejto dopravy je naozaj taký a keby som tak za seba nejak odhadol, tak možno tých 50% by sa dosiahlo za 20-30 rokov, ale opäť máme rok 2021 a pozrite si, opakujem sa aj dnes white paper, bielu knihu, tam sú naozaj rozplánované veci do roku 2040, do roku 2050 a tam sú aj kilometre. Čiže plán je na implementovanie dopravnej technológie, dokonca je tam množstevný plán. Takže ono, jedna vec je technológia. Druhá vec to je tie druhé vymoženosti, ktoré zo sebou táto technológia prinesie. Napríklad, ak sa v prvých začiatkoch uplatní a začne sa využívať komunikačná sieť Transnet. My nevieme, čo to prinesie za pár rokov, takisto ako sme nevedeli o internet. Asi pamätám, aká nedôvera bola k internetu. A vieme, že Transnet je high level, že je to vyššia úroveň. Takže viete, či budú pre Európu financie, tento týždeň nemecký súd rozhodol, že Európska únia má zakázané čerpať tie požičky 750 miliard eur, alebo dolárov, alebo nebudú, ale projekty budú musieť. Doprava je kľúčovým segmentom v každom štáte. A takisto, ako som spomínal, ten projekt v Saudskej Arábii, že sa už teraz prehodnocuje, aj keď bol kompletne hotový, že sa má sa postaviť 170 km dlhé líniové mesto bez aut, celá doprava bola naplánovaná pod zemi, ako metro.
pani šejkovia a tí príslušní manažeri sa prišli pozrieť na našu technológiu do šarži. A ja si myslím, že veľmi seriózne budú prehodnocovať, že či riskovať celú tú dopravu v podzemí, čo by z toho v budúcnosti mohlo byť, alebo naozaj ísť hore nad zem. A takéto prehodnocovania, takýchto bude mnoho. Samozrejme, že momentálne sa spoločnosť Nickel Steel Technologies nemôže zaviazať ani k tomu, že každého uspokojí, lebo ten dopyt by bol. Ale nemáme zatiaľ druhý výrobný závod. Aj vo videu, ktoré som premietal v úvode, ste videli tri etapy výstavby v šarži. Prvá etapa je prakticky ukončená, tam to bolo farebne vyznačené, ale to je to najmenej z toho celého centra, ktoré sa má postaviť aj s výskumnými laboratóriami, testovacími zariadeniami, s výrobným závodom. A gro práca v šarži nás ešte čaká. No a je otázne, či a ako sa bude financovať. Určite nie, všetky peniaze nepôjdu do zisku firmy, ale že bude prispievať aj, bude prispievať aj vláda Spojených arabských emirátov. Takže perspektíva naozaj je. Ja som spomínal v tomto kontexte, v kontexte tej perspektívy, že takisto ako je projekt Skyway, budú projekt Ecodome, bude projekt Líniové mesta, bude projekt Spaceway. A toto zase vo zviazanosti už budovať štruktúru či nebudovať. Veď keď to len pôjde do roku 2050, tak to je ešte 30 rokov. Takže určite, určite áno, a tie vyhliadky, proste tie plány naozaj do budúcna sú veľké. Také máme vyhliadky, že vytvárame tender na projekt nákladnej trate s dĺžkou 130 km z prístavu do šarže. Vyhliadky sú veľké, len sa pozrite, v čom spočívajú prednosti našej dopravy. Aby sme mohli preukázať prednosti, musíme ju predviesť. Stále hovorím, že to nevyrábame mlynček na kávu. To je nová technológia. A viete, ono to bolo nové aj pred 5 rokmi. Ono to bola nová inovatívna dopravná technológia v roku 2016, keď sa spustil prvý Unibike. Lenže už od toho prešlo veľa času a u spoločnosti na miesto tretej generácie, ktorá bola tam použitá, vyrába šiestu generáciu. A toto sú celkom iné riadiace komponenty a celkom iné bezpečnostné systémy, celkom iné poňatie celého pohonu. Už napríklad tej technológii, ktorá už sa bude postupne budovať aj v šarži, tam už sa nepočíta ani s batériami. Tam celkom iný pohon, celkom iné zberanie elektrického prúdu, celkom iné uskladňovanie elektrického prúdu, z prsniacov je to cez rekuperácii. Takže to sú už technológie s umelou inteligenciou. Ja neviem, čo príde potom. Ale už spoločnosť prešla aj cez Android. To znamená, že samo hybné telesá, ktoré sú plne riadené automaticky. Čiže kto drží tento trend? Veď my to, čo teraz Tesla rozvíja elektromobily na pozemskú jazdu, veď my to už dávno máme hore. Po vyššej kvalite. A nie tak nebezpečné. Takže určite táto technológia splní svoj účel, len treba byť trošku trpezlivý.
Prečo investujeme do ekotechnoparku, nie do konkrétneho projektu? No, ako spoločnosť môže vyjsť s nejakým projektom, keď nemá odskúšanú technológiu? Viete, ono dať na trh novú značku auta alebo nový typ auta, keď už je zabezpečená výroba, sú skúsenosti s prechádzajúcimi typmi a teraz idem dať na trh ako výrobca luxusnejšie auto, čiže 90% tých komponentov je to isté ako v tom predchádzajúcom modeli. Takže u nás všetko je potrebné odskúšať. Čiže práve Ekotechnopark nám ukáže aj tie nedostatky tej technológie. Hlavne ide o to, aby naozaj pán Junický bol na 150% istý, že všetko funguje. Nemôžeme proste vyjsť takýmto produktom na trh a poriadne neodskúšaným. A čo keď potom sa bude zapríčiť nejakú haváriu a zomrie x ľudí pri tej havárii? Kto to zomrie na krv? Keď sa vám pokazí mlinček kávy, dobre, dáte to do opravu, kúpite si druhú. Ale tu ide o ohromnú zodpovednosť a bez certifikácie nemôžete ísť na krh. Čiže ten ekotechnopark jedna skúša, jedna odstraňuje možné problémy, tam sa dokončujú alebo uplatňujú sa kritériá na certifikáciu. A potom, keď všetko funguje, všetko je odskúšané, veď aj ten certifikačný proces, to nie je ako, napríklad sme boli naučení, ja som bol v medzinárodnom certifikačnom týme, voľa kedy na Slovensku sme chodili certifikovať rôzne výrobné závody. To, že ten výrobný závod sa rok alebo dva roky pripravoval na certifikáciu, to je OK, a potom sa certifikáciu robila za jeden deň. Ale tá hlavná práca bola prevedená predtým. Čiže tu tiež tá technológia musí si odbehnúť niekoľko motohodín, niekoľko tisíc motohodín, a potom proste vieme vyvodiť zo sledovania tých údajov, ktoré sa sledujú, musia sa vyvodiť závery, vyhovuje tým požiadavkám alebo tým deklarovaným parametrom, ktoré firma deklarovala, alebo to nevyhovuje, lebo tá certifikácia sa furt sa porovnáva. To, čo firma deklaruje, či v realite tá technológia to dosahuje. Takže, no a keď chcete ísť nejakou technológiou niekde do sveta, tak samozrejme, že každý zákazník medzi prvými otázkami položí, a je certifikovaná, je odskúšaná. Takže, a či ide o nákladnú mestskú dopravu. Existuje zo strany Ruska prakticky záujem o technológiu, áno, aké regióny a tak ďalej. Áno, záujem je veľký, ale regióny samé o sebe nevystupujú aktívne. Aktívne sú tie, keď dávame správne informácie. Pracujeme v jednom týme, ktorý je založený zložený z odborníkov, s technikou, s inžinierov, ktorí pripravujú robia tú predprojektovú prípravu alebo pre-feasibility study, a môžem potvrdiť, že jednáme o serióznych projektoch aj v Rusku, tam je aktívny hlavne severozápadný región a s tými spolupracujeme, ako som hovoril. Nemôžem
k tomu konkrétnejšie viac povedať, nakoľko nie som splnomocnený, aby som proste hovoril o konkrétnych plánoch, ale záujem je aj v Rusku. A chcel by som povedať, že úplne nový systém budovania základne pre spoločnosť sa, o tom sa jedná aj Európe. Takže európskej krajine. Niekoľko projektov na Blízkom východe a Spojených arabských emirátov, ja som o tom hovoril minulý týždeň, po porade s pánom Minickým sú v štádiu podpisovania tie projekty. Zatiaľ sú informácie také schustené. Určite po podpísaní, keď dostaneme poverenie od pána Minického, že sa môže o tom hovoriť, alebo sa objavia správy na jeho stránkach, tak podáme vám presnejšie informácie. Ale to, čo chcem tým povedať, je to, že tým pádom sú za chvíľku možné zálohové platby. A to je opäť odpoveď na tie otázky, či bude odkup, či bude to, či bude. Áno, pokiaľ sa dotiahnu dokonca tie projekty, ktoré sú v štádiu podpisovania, alebo tesne pred podpisom, a bude z tých predplatieb dostatok zdrojov, tak opakujem sa, že určite. A samozrejme, že tam sú v arabských krajinách, alebo konkrétne aj Spojených arabských emirátov, v hre aj ďalšie tendre na konkrétne vládne dodávky a tak ďalej. Čiže nespí sa ani v tejto covidovej ére. Tak ako som hovoril, spoločnosť dostala, Unity Steam Technologies dostala významnú časť povolení na pridelení pozemku pre testovaciu trať vysokorýchlostnej dopravy v Bielorusku. Prebieha proces prípravy potrebných dokumentov, vyhlášok a tak ďalej. A tak ako som hovoril, je to kvalitatívny posun v rokovaniach. Hovoril som aj o tom, že Unity Steam Technologies počas tejto pandemickej doby vyvinula novú koncepciu rozvoja, ktorá je založená na niekoľkých nových platformách pre vývoj dopravných technológií a ich prezentáciu. A opakujem sa, ale opakovanie má také múdrosti, pripravuje sa prvá z takýchto platform na území jednej z krajín Európskej únie. Súčasťou tej prípravy je aj naša spoločnosť. Takže čo sa týka informácie ohľadne STO, dobre vieme, že fungovanie 95% existujúcich blockchain platform a pridanie nových riešení v oblasti kryptomeny, v našom prípade je to aj SVG token, nie je také, ako by som povedal, že skomplikovalo, alebo proste sú tam nejaké nuansy ohľadne spôsobu výberu peňazí z peňaženie. Čiže tam je brzdou práve tie operácie s prevodom elektronických peňazí na fiatové a zabezpečenie bezproblémového zúčtovania s dodávateľmi služieb. A vo všeobecnosti, keď hovoríme o inteligentných zmluvách a o digitalizácii vo vzťahu klient-dodávateľ, tam je potrebné vyriešiť, lebo my budeme tiež v takom istom vzťahu cez STO,
bezproblémové zúčtovanie s dodávateľmi služieb. Čiže oni nám poskytujú službu, my zaplatíme a potom z toho zisku, keď sa budú čerpať financie, aby tam nebol problém. A tu je to krátke, alebo to, tá príčina zdržania, pretože ich potrebujeme peniaze, nie v peňaženke, tejto peňaženke, ale potrebujeme platiť z tejto peňaženky. A teraz to nie je také jednoduché, preto sa tu určite nemožno nejakým spôsobom ponáhľať a niečo spustiť pred tým, ako je všetko 100% preverené. Takže ja si myslím, že také nejaké meškanie bude, aj pán Junický nám o tom hovoril na stretnutí pred dvoma týždňami, že prakticky celý systém je pripravený na spustenie, ešte tento moment je potrebné dokončiť. Takže dneska zhruba toľko to, nebudem už dneska rozoberať tento hodnotný konečný produkt spoločnosti Skyward Community, ale pripravte si sami pre seba takú odpoveď, čo je podľa vás a keď vás to nebude nejakým spôsobom zdržiavať, alebo by ste chceli prispieť do tejto témy, tak pošlite mi svoje návrhy na moju mailovú adresu sk.frso@gmail.com. Čo je podľa vás hodnotný konečný produkt spoločnosti Skyward? Samozrejme, ja o tom tu mám prezentáciu. Rád by som poznal váš názor, lebo na Slovensku sa ten prieskum nerobil len v Českej republike. Možno, že tu sú nejaké iné názory. Aspoň budeme mať databázu porovnania tých odpovedí a možno do budúcna presnejšie budeme vedieť zadefinovať ten náš hodnotný konečný produkt spoločnosti Skyward Community. Tak za dnes vám ďakujem, že ste tu so mnou boli. Budúci týždeň, utorok, bude webinár pre nováčikov. Záverom vám ešte raz chcem poďakovať za vašu prácu v neľahkých týchto podmienkách covidových. Popriať vám kľudné veľkonočné sviatky v kruhu rodiny. Oddychnite si a potom po Veľkej noci opäť s plnou energiou vpäť, aby sme už keď nie s inou motiváciou, ale aby sme čím skôr ukončili 14. etapu, prešli do 15. etapy, splnili svoje úlohy. Ešte raz vám ďakujem, že ste tu dneska so mnou boli. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Starajte sa o seba, starajte sa o svoje rodiny. Nie je potrebné sa báť, určite všetko bude v poriadku. Majte sa dobre, dobrú noc.